Čaute ľudia, vítam vás u nového videa. Teraz ma dožívať zo skorej video. Ja som tu tak zliezol dole s chalanmi, my sme akurát vyšli na jeden fakt pekný kopec. Ja vám tu ukážem aj zábery, ako zliezame dole. Tam sú hore chalani. Chalani! Hello! My sme sa rozhodli s Pálom, my sme taký odvážili, že pôjdeme takto pôjdeme dole, alebo možno po týchto skalách, ale asi takto. Alebo asi takto. Nevieme, teraz práve riskujeme so svojím životom, ale... Fuck. Dobre, takže my s Pálom ideme, ja tu čakám na Pála, ten je tam. Ja som pivo 45. Tam je pivo 45 a Ondrik. Takže chlapci nás počkajú dole pri bicykloch, niekde tam. A my to ideme zliezať. Poďme, jednotka samovrahov. Saučko, kamo, tady to. Kurva, ale tady to sa nepreplazím, lebo tu sú tie skurvené halúze. Počkaj, to tu trochu pošlapem. Kamo, je tu mach, ja sa šmiknem asi. Skoč to a potom sa to... Dobre, ja sa vás nebudem pozerať, lebo keď to má. Ale vieš, že my teraz hrozne riskujeme so svojím životom. Aha. Dobre, strve. Bietáš, to tu slíkal. Taký strom tu. To som sa skoro stripol, keďže tam nejde. Ináč tu je so mnou Gorgi TV, či jak sa voláš? Dargio TV. S tvrdými, dajte mu odber. On je komerčný, mu ide len o peniazom, preto točí. Neviem, kto to svoj peniazom. Ale ja som to není. Toto je taká menšia hadka medzi dvoma YouTube. Kurva to... Pálo, ja to šmiknem možno. A ja to idem šmiknúť, ale si musím teraz to tam. To by to ale bolo ľahšie šmiknúť. Vidíte jeho obu a vidíte moju obu. No, šlap išlo. Kamo, tady to halúzy. Kurva. Ježiš, nechod hneď za mnou, ty kokot. Kamo, ale robíme vieš, jak rozhúk v lese teraz. Kamo, teraz na všetko musí počuť, aj to sa nemusí. Kurva, som skočil dole. Ježiš, sorry, že nadávam, ale toto je fakt risk, jak hovado. Kurva, Palo, ja sa bojím, ale... Skoro dole. Ale sme ešte hore. Hej! Vy ste tam ešte! Boj. Kurva, oni sú ešte tam, to sú svíne, ale... Kámo, toto... Si v pohode, Palo? Dobre, Doriti, skrík! Palo, ja som to chytil. Ale ja som sa tiež chytil, ale vám potom... Jau, moja ruka! Pomoc! Kámo, my sme úplný retardi. Ja som posratý jak hovado. Kurva. Ty si kokos. Trňou si chcel chytiť, ty si výborný, Palo. Hashtag modrá veľryba. Nehrajte tú hru. Ty kam zase ideš? Palo? Palo? To není ten kopec, kde sme mali i výjsť. Teraz ako kap ideme? Ty kurva. Palo. Poďme už. Presne tak. Moje video má iba 4 minúty. Kámo, Palo. On má 4,16. Palo. 4, 13. To ja som tam hodil šišku. Choď prvý. Počkaj, takto chceš šmykať. Tak, áno, takto, jak ja. Nie si debil, takto, jak ja. Á, chodí. Mne to vyplo kameru. Nie, mne ešte nie. Kurva, sme hrozné. To sú takú budárnu. Áno, jau, moje koleno. Som sa durzol. To čo odľa ty šišku, dobre, to padli tie kamene. Ja vidím, no, Palo, ale my sme kokot,
My musíme prelezť plot. Počkaj, ale vlastne my ani plot nemusíme prelezať. Kurva, ak napadne mobil, tak ja skapem. Tunak máte profi záver, ty kokot. Tunak máte, sorry, že nadávam, fakt. Ale toto je fakt situácia úplne na hovno. Padla, ak to niečo bude. Dawaj, klon wodajny. Už ty, tam... My sme hrozní dementi. Sme tu asi skoro jak Martin a Ondro. Pri tých bicykloch. No to... Nie, oni sú viac hore. Jau! Jau! Trne. Ja!